Jo, čaute ľudia, tu Aviding. Ahojte. Ešte nie. Čaute ľudia, tu Aviding. Dneska s tu hrám zase s Miky. Čus, bus, autobus. Nie, veď normálne to pozdravujem. Čaute. Aha, čaute. No a dneska si zahráme mapu Island. Keďže sú tam samé kríky, tak Miky si dá jeho obľúbeného, milovaného búla. A ja, tam si Polka poka. na 25. Tam si poka. Poko je proste, ťa budem healovať. Nepokoje, vieš čo? Budem ťa healovať, hej? Cigana kapela. Žiky je... Ahoj, tičko! Žiky je cigán na stavbe, Dobre, Edgar vylepšie. a ten vo vozíku je na vozíku. Kámo, už mám poka. A kámo, ale ja nemám tie kredit. Nemám Poď hrať prachy. už. Dneska si ešte poka nezahráme, ale zahráme si. Idem Majka. Dobre, dneska nebudem Ale sú mať... dá vytvorené mapy, ktoré vytvárajú. Ako máme challenge? Ja neviem. To, čo si dal za mapu! Ja to, čo si dal? Ja neviem, dáme cherry vytvorené. Počkaj, nerozbijajte. Pozri. A teraz berú ja. Tak, a nemôžeš. Nie, si mi to rozbil. No jem to! Ja to, čo si dal... Kamo, to, čo si dal za mapu? Ale čo si? Ty kokos. Dobre, dneska hráme mapy od... Kamo, moja Wi-Fi. Asi prídem ku Maťovi a poviem mu, nech nehrá. Ja pozri na moju Wi-Fi. Čo to halo? Jau! Zdraj. Alebo nie, nezdraj. Čakaj. Kecaj. No nie, počkaj, poď. Povedz jaký vtipek. Neviem, idú tebe paradáky po ceste. A jedna kričí, aha, keču. Haha, ten bol dobrý. Ja, počuli si ten vtip. Pizza, ide mi sranda. Zmizol ti pred očami. Pozeraj, teraz pozeraj. Keď to sa nepodarilo. Ja som mal 0 damage. No, pozrite, zase na Som nič netrafil. Miško, musíš tu stále hovoriť nejaké zasranvalí. Ideme toto, mapy od fanúškov. Dobre, ideme mapy od fanúškov. Vytvorajte nám mapy a dáte do Hej. podcastu a potom... Ako moon, vieš nám... Ináč nevieš, ako sa vytvorí komunita? Ak viete, ako sa vytvára komunita, tak mi prosím napíšte do komentára. Dostanete 30 gemov. Nie, počkaj. Ak napíšete do komentára, ako sa vytvára komunita, tak... Dáme like na to. Nie, no, to dávam každému. Tak mám pani legendárna Stardopa. 100% legit, fakt. Je to práve. Vôbec to... Práve tu a teraz... Poď. Svieti. Nezádzeš nás. Jau, ten má čo dostrelia. A to je tá Maisie. Kamo, čo tam kričia nejaké deti vonka? Počkaj, ja tu mám... Mortis! Ringara, fiu. A Mortis! Jak ma mohol zabiť? Zdrhaj! To nezdrháš! Ty si reta... No tak ty si mŕtvý. Ale nie... Do bordálu, Kamo, škoda, ja som si proste chcel natočiť také video, že ja healujem a Miky killy. Proste jediné video, v ktorom by bol proste Miky taký zabijak. Ináč chcete počuť, ja som vlastne ani... Ja vlastne, ak chcete vedieť Mikyho prezývku, druhú, ktorú si vymyslel, tak povedzte, že chceme. Ja vás nebudem počuť, ale povedzte teraz 3, 4... Myslíš, že to povedali? Áno, Vemík. Dobre. Je to... Ticho. Vemík. A teraz vám povie príbeh, ako to vzniklo. No, som vegán, mlieko mi nechutí, nie? Ja som dal vegán, ale som chcel dať vegánsky Minecraft, ale to by bolo sprosté meno, to som si dal prvé dve písmená Vemi a dal k tomu G ako dobrú prezývku a Vemík vzniklo na svet. Takže Miky je vegetarián a preto si dal Vemík ako vegánsky Minecrafťák. Nie, tam je robot! Čo sa? Tak sa meješ? Strašne Čo veľa. je? Čo nás zavreli? Ja viem, čo urobíme. Pozri. Ideme do byto kravy! Počkaj, to rozbijeme. Poď, ideme. Hore. Poď, ideme. Majú boa a toho. Poď, musíme ich obidvoch vykiliť. Ja zomrem. Dobre, radšej zdraj. Počkaj, za chvíľu sa zjavím. Spasiteľ prichádza! Veď kamo, ďalej chudáci diváci, už uši. Poď teraz zgráha, pozeraj.
A ten, vieš, kto sa vyváža na vozíku? No. Kámo! V každom videu vypadne legendárna stará ropa. OK. Poď. Pantes. No, viete, ako sa ju volá Miky? Počkaj, ako si to povedal minule? Tuči bomba z vysávačom. Nie, hej tak. Tuči bomba je Daryl a tuči bomba z vysávačom je Pam. Dobre, poď. Si tam teraz Dynamajka, to bude lepšie. Kde si zas išiel? A teraz zomreš, však? No. Ako keby som to nepovedal. Teraz pozerajte na toho profika. Utekaj radšej. Ináč môžem vám povedať, že tešte sa na skvelé videá, lebo budeme točiť Devil Level. Ak viete, čo to je, tak viete, o čom hovorím. No, máš 7 pavrov. Nie. Krásna ultinka, nádherná. Teraz sa pozeraj na toho profika. Pozeraj. Edgara to zvykneš ty. Zabí! Ja, on mal shield. Poď! Ty máš teraz... Ty si išiel na ňo, ty si úplný retoš! Retošský Maďar. Keby ty nie iba podskaková, vieš, ako zajac. No vedia, čo by som mal iné robiť. Škoda, že to není na pohárik, ja som chcel proste tryhardiť vždy. No a teraz sa pozeraj, koľko mám ja damageu a ty, hej? Takže ty. 2 kg, 3 smrte, 26 000. Ja 6 kg, 1 smrť. Prečo? To bola pekná mapa. Ja som ich všetkých prežobral. Ale je to celkom akože zaujímavé takto pozerať mapy ostatných hráčov. Napríklad táto je úplne ohol. A tá prvá bola najlepšia. Tá prvá. Keby som mal vtedy kolto, tak to by bolo skvelé. No poď. Teraz sme v klietke. Ja som... Poď, musíme. Počkaj, zoberme ešte power. A teraz ideme hneď. Klikaj. A ja som už... Zasa. Počkaj, ja ešte nejdem. Môžem ísť? Hej, rýchlo poď! Ja som ani nevedel, čo robím, ja iba klikal. Kámo, ďalšia výhra. Let's go. Hviezdičku máme, ďalšiu. Poď. Epic. To je aký... Dobre, ale sme si mohli zahrať normálnu, či? Čo? Nie. To je za... Tak, no poď. To video proste bude. Hráme mapy od fanúšikov. No nie, tak my máme málo fanúšikov. Koľko máme fanúšikov práve teraz? Aktuálne... A vy čo neodberáte, tak viete, čo musíte nám dať odber. Viac než polovica nemá odber u nás. Sleduje nás proste a nemá odber. Nechápem prečo. To je proste ako keby si chodil do školy, ale nenosil si pomôcky. Ja viem, že mnoho z vás to robí. 100%, že sa to nejaký... No, nemôžeš používať, má vieš ako všetky. Takýto debílek. Ja to... Dvaja! Vieš čo, my máme písali výslovnosť pizza a spolužiaľ môj taký, vieš, blbý. No, tak tam napísal čo, no. No, išiel za dvere. Vieš čo, tu sa Ale také... my mali, vieš, sa učia. Hej, teraz tam dám zase tú babku. Nie! Ja som to nedal pod seba, no teraz zomreš, lebo ty si... Prečo si šiel ku Edgarovi na blízko? Si fakt retardovaný chlapec. Ja nie som taký bojko ako ty. Máš gadget? PR trolling. Idem sa spavnul, počkaj, no, príď pomocníku. Ideš, úplne... Nie! Som si mal búl, aby som ich... Hej, ty by si ich rozdrel. Ty! Na rybatinku. Teraz sa mi zle hralo. Ešte si zahráme zo Shelly, to som ešte nehral. Čo? Tak ja si vieš čo, dám asi bulika. Bul, čus, bus. My sme dačo dorobili. Čus, bus. Kámo, to je kombo, napaď. Počkaj, mám quest. Čo tam je? 100 kredit. Mortis! Toho som si mal vylepšiť. Ja som teraz minul. Čistý nezmyselne. To je ďalší taký... On je koľko je 2 plus 2 akože. Viem. Koľko? 6. 6, no vidíte. Sice ja mám zmetiky, no. Poznám, když 2 kabata výslovná. To je mapa pre Bula, Shelly. Hlavne nečkaj. Posol. Dobre, ja ti vyžerem všetky čestky. Ty hnusák jeden. Počkaj, idem preč, pomoc. Ja sa bojím toho Dynamajka. Ty kokos. Ty si ho vypol. Dobre, išiel preč. Ja ti to zoberiem všetko. Teraz, pozraj. BOOM! Som v strede. A ja? Ty kokos, ako si sa tam dostali, dač? Nezabijajú, chudetko. Nezabijú! Dobre, ja som zabil normálnym útokom. Keď máš 19 power. A toto by pre dnešné video
stačilo. Dúfam, že ste sa na Mikelo radi pozerali. A užite si krásny zvyšok dňa. Neviem, či toto video vyjde ráno, večer, po obede. Bus, autobus. Nie, vymyslíš novú prezivku. Či, no. A dovidenia. Čo, počula si, že novú? Lebo vidí toto video ráno? Hej? Hej, no. Dobré ráno, čo? Dobre, čaute.